Pamätám si na časy, keď sa ešte nevedel, že kontajnerové stavby sú shit a nemyslím lodný kontajner, ale myslím kontajnerové stavby. Tie, z ktorých sa dnes robia zmrzlinárne, požičovne bajkov, babstánky a podobne. Dnes sú výrobcovia, ktorí tvrdia, že ich stavby nie sú kontajnerové moduly. Kedysi boli, no dnes už nie sú, podľa nich sú to modulové domy. Pravda je taká, že nie sú to modulové domy. Vždy sú tu kontajnerové stavby, pokiaľ to vyzerá takto, alebo takto, tak nie je to vhodné na bývanie a ide o kontajnerový systém. Treba si pozrieť portfólio danej firmy a pokiaľ vyrába zmrzlinárne, požičovne, bajkov alebo nejaké kiosky, informačné stánky, tak je to stále kontajnerový systém. Naša výška v interiéri presahuje 3 metre. Kolauduje sa v režime rodinný dom. 3 metre často kontajnerové stavby nemajú ani v exteriéri. Rozdiel nie len vo výškach, ale v celej technológii, tepelné mosty a podobne. Stačí sa spýtať predajcu, či sa ich dom alebo produkt dá kolaudovať v režime rodinný dom a či má kompletnú projektovú dokumentáciu, prípadne či sa na to čerpať hypotéka. Ja už teraz viem, že ani na jedno sa nedá odpovedať. Áno, mám alebo dá. Kontajnerové stavby nie sú vhodné na bývanie, má to svoje využitie, ale nie pre trvalé bývanie. Môžeš ísť do autobazáru, spýtať sa ich, ako sa im funguje v kontajnerovom systéme, povedia ti, keď sa vypne klima, nedá sa tam žiť. To ti hovorím ja z firmy Kodima, ktorá vyrába rodinné modulárne domy určené na trvalé bývanie.